Milovníci dýchovej hudby si v tohto ročnom kalendári určite nezabudli vyznačiť dátum 27. august. V tento deň sa totiž v Holíckom amfiteátri konal už 15. ročník Medzinárodného festivalu dýchových hudieb z oboch brehov Moravy. Tentoraz však bol o čosi slávnostnejší ako tie minulé. Dýchová hudba Máľovanka tu spolu so svojimi priaznivcami oslávila okrúhle 40. svojho založenia. Majovanka rozdáva radosť svojimi pesničkami už od roku 1977. Ostatných 20 rokov pôsobí v Holíči, koncertuje doma i v zahraničí, vydala 6 hudobných CD-čiek a 3 DVD nosiče. Toto a mnoho ďalšieho z bohatej histórie prezradil na svojich priateľov moderátor podujatia Ľudomil Kuba, ktorý Majovanku sprevádza na jej koncertných vystúpeniach a stal sa už jej neoddeliteľnou súčasťou. Máme aj nejaké ocenenia, či už individuálne, na Zlatej krídlovke som získal ja ocenenie za najlepší mužský spevácky výkon. No a potom sme získali druhé miesto na súťaži dychovky v Preši, v Pezinku. No a veľa ďalších ocenení, ktoré teraz momentálne si nespomínam, to boli také významnejšie. Ja osobne si najviac cením toho, že vlastne ten záujem poslucháčov, ktorí chodia na naše koncerty, máme svojich skalných a to ocenenie pre toho muzikanta alebo speváka je to, že tí ľudia prídu a páčia sa im tie skladby a ja si myslím, že to je najväčšie ocenenie pre človeka, ktorý vystúpi na pódium. V rámci vystúpenia Majovanka uviedla na cestu k poslucháčom svoj 6. hudobný album nazvaný Nikomu ja nepovím. Spolu so súčasným kapelníkom Jurajom Kolárom ho uviedol na cestu k poslucháčom Václav Štierba, majiteľ nahrávacieho štúdia, v ktorom album vzniklo. S bývalým kapelníkom Majovanky Petrom Solárikom si český host v spoločnom duete zaspieval dve najnovšie pesničky. Festival, ktorý sa uskutočnil aj s finančnou podporou mesta Holíč, zavítalo viac ako 800 návštevníkov. Spríjemniť nedeľňajšie popoludnie im prišlo 5 dýchových hudieb. Po Majovanke rozozneli amfiteáter, Moravská veselka zo Sušice u Přerova a Stříbrňanka, ktorej vystúpenie ozvláštnil hrou na trúbke vnuk bývalého kapelníka Vojtěcha Horkého. Aj vystúpenie slovenskej drietomanky spestril možno ďalší budúci člen kapely, iba trojročný syn manželov Múdrych, ktorý bol najmladším účinkujúcim festivalu. Hudobný zážitok sa v závere postaralo aj vystúpenie dychovej hudby Gloria. S kapelou sa ako solistka predstavila rodáčka z Holíča Ľubica Špačková,
ktorá jednu z pesničiek venovala svojej mame. Prestávky medzi vystúpeniami účinkujúcich už neodmysliteľne patrili ľudovému rozprávačovi Frantovi Uhrovi z Lanžota a jeho osobitému humoru. O chvíle napätia sa postaral žrebovanie tomboli. K tým šťastnejším vyžrebovaným patril aj návštevník z Osenice. Odnesol si nevšednú cenu, hodinové vystúpenie jubilujúcej kapely priamo u výhercu. Hoci festival v druhej časti narušil dážď, viacerých nepriazeň počasia neodradila a v prši plášťoch či pod dážnikmi vydržali až do samého záveru. Aj s novým kapelníkom Jurajom Kolárom chce Májovanka pokračovať v 40-ročnej histórii a rozdávať radosť svojimi pesničkami. Možno to bude taká tradícia, že v Majovanke kapelníci budú pôsobiť 20 rokov, lebo prvý kapelník Jan Pochylý práve 20 rokov, ja tiež 20 rokov, tak dúfam, že to aj novému kapelníkovi Jurajovi vydrží tých, minimálne tých 20 rokov. No plány, to by bolo skôr otázka na neho, ale ja si myslím, že tá cesta, ktorú sme za posledných 20 rokov, čo som viedol kapelu, napredujeme alebo išli touto cestou, tak si myslím, že bude pokračovať a toho dokladom je aj teda prvá aktivita nového kapelníka, to nové CDčko. Vlastne a ďalej sú plány do budúcna, no koncertovať, tešiť našich poslucháčov, ale hlavne si myslím, že základ je ten, že najprv tá hudba, ten náš koníček musí naplňať a tešiť nás a keď bude nás ako interpretov tešiť tá hudba, ten náš koníček, tak ja si myslím, že sa to určite prenesie aj na tých poslucháčov a to je to poslanie, ktoré si myslím, že je dôležité zachovávaniu týchto našich tradícií v našom krásnom regióne, ktoré nazývame Horné Záhorie. Ďakujem.